Chcete vedieť pravdu? My tiež. My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň vám prajem. Však dneska budeme sa baviť o tých, tý voľbách. Ja len počúvajte hlavne tí, čo ste z Hej. Bo minule ste mi vysvetlili, že nechceli sme smeráka, tak sme si zvolili feťáka. Hej. Dobre, to bol argument jak svinia. Hej. A niektorí ste tomu asi aj uverili, bohavá. Aj, a teraz, je, teraz, chcem počuť ďalší argument. Že čo, teraz? Teraz prečo? Ha? Z akého dôvodu? Vysv vysvetlite mi, lebo ja, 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 veľmi rád by som chcel vedieť, ako, ako tie myšlenkové pochody idú. Ako, ako, ste mohli rybnička, aj 73% skoro. Hej? Ja, ja žiť, ja ži v Trnave, teda v Trnave, v Trenčíne, tak žijem už v Trnave. Hej. Ja žiť v Trenčine, ja v tejto chvíli by som sa zodvihol, zbalil by som si caky-paky, aby som z toho kraja odišiel. Nie kvôli rybničkovi. To je to najmej, najmenšie zlo. Nie kvôli rybničkovi. Ako kvôli takým magorom, ktorí sú schopní ho zvoliť. No však dobre, dajte sa, dajte, sa, dajte sa opíchať.